Práve sme vyriešili svetový hladomor, všetky vojny na svete, aj liek na rakovinu, ale to už sa bohužiaľ nerozvedie. Tak vieš čo? Vieš čo ma bracho napadá? No čo? Vieš čo ma ty Google napadá? No čo ťa napadá? Že to by sme mohli vyriešiť vo ďalších skúlených dieloch. Tak poďme sa rozprávať o tom, čo sa nám stalo za minulý týždeň. No, chcel by to dať pálenku. Za minulý týždeň. Palenku jebem, ja už dám si toto pivko a idem preč. Kto má, počúvajte, prihláste sa ten, kto má najzaujímavejšiu vec. Tak akože ty si poviem bezkonkurenčný. Sorry, akože s tebou sa nemôže nikto rovnať. Ale tak povedz nám, akože našim poslucháčom, že jak by si to krásne zhrnul. Ja desert. Áno. Somewhere. Desert the man of me. Desert. Bol som po maturitnej chate a z tej chaty som ešte začal na ďalší deň piť a dostal sa do takého bodu, že som sa odviezol do ďalšieho mesta, do Prešova a potom z Prešova som išiel vlakom domov a zaspal som vo vlaku, takže som sa zobudil v poli. Mikuláš som vlak, prosím. Prievodkyňa ma vyhodila na poli, pretože som nemal žiadne peniaze, bol som strašne opitý a nevedel som sa hádať. Takže som bol proste submisívny a povedal som si, že áno, vystúpim v poli. Ešte by ťa nepojebala, keď bol submisívny. Asi, hej. Asi mám to jediné šťastie, nie je po tom stole. Asi mám to jediné šťastie. Vystúpil som v poli a potom som išiel ešte 5 km na pešo do Vranova a tam som musel zaháňať civilizáciu. No a tam som sa musel zariadiť. A zariadil som sa tak, že proste po mňa prišli moje super spolužiačky, ktoré zo všetkého môjho srdca ľúbim. Sú to krásne duše. Srdiečko poslané. Áno. Lásku. Za to, jak na Silvestra stáť bydu, to sa čudujem. No, ty si na Silvestra dal obid. A ty nie? Ja? Vôbec, dokonal, jak si začal jebať. Ty si krebil. Potom sme ešte obidvaja. Ty a normálne koniec dostal prestrelky, ostal v kúte a z jednej a z druhej strany bojový pokrik. Proste najebali sme, verbálne. Ale Neverbálne, verbálne. no, To si úplne. neviem predstaviť, vy keď si ono. Proste Niekto Bolo, mi že sadol sa vtedy. rozbiehali. Keď to sme bol boli na ožratí, z rozbehu dostala. keby sme boli ožratí, to by bolo iné. Ale som bol žatý, Boli sme opití. No, z rozbehu dostala. Proste keď si predstav šprintera, že sa rozbehuje a vo prvých 15 stotinách ho zastavíš, to takú asi dostala verbálnu nakladačku. Proste, že najebaná piča, čo sa tu čupíš, ty kurva. No a Také hovno. Také Proste, len že proste. čo tebe, Si ona nula, jak vyzeráš. ty nula. Od Rolanda dostala, že ty nula. Hugo, povedz ty, aký si mal týždeň. Nenapísala ti nejaká žena zase skaz na listovčeka. Nezačali ste spolu chodiť. Ne, to už je... Už nič nové nemám, no. A jak darí Teraz sa vám, smutne. bro? Na minulej časti si bol veľký slniečkar. Slniečka. Písal si skúse s ňou, tak teraz dúfam, že Ja, budeš to viacej rozprávať. Hej. Teraz určite. Teraz čo mám spí. Takže mám pokoj. Ale Hej. A vtedy sme riešili niečo, tak to bolo také iné. Takže fajn, teraz mám trocha čilík. Má ono. Mal som ono Má meno. vtáka. Čo? Má vtáka? Taká? Kiežby. Teda čo? Ale to je podľa mňa vec, čo by sme mohli kam pripravať. Lebo niektorí ľudia sú takí, že proste ti je, chápeš, prirodzene, že keby žena mala vtáka ako vagínu, vieš. No. Niektorí si povedal, že alebo vieš, to už poznáš, je to také, že... Jasné. Kamoš má vtáka, sme bali, aby som chcel čaju, čo má vtáka, lebo kamoš mal. Ale vieš čo je zaujímavé sa na tým, toto je veľmi zaujímavá otázka, ale je zaujímavé sa nad tým zamyslieť tým, že ty si to predstavuješ z toho uhla pohľadu, že keď si jebal, takže si jebal. Ale keď by tvoja... Áno, lebo ona alebo on, ako si to špecifikuje už sám ten človek, tak môže proste byť taký, že chce jebať, alebo chce dostávať, vieš.
môžeš byť taký, že máš rád vagínu, ale riť není vagína. Vieš čo myslím? Že... To nie je to isté. Že proste, že super, hej, že má kokot, ale ty chceš vagínu. Alebo potrebuješ vagínu. Jaký si mal sen? Normálne, že si zober, že sme išli na Stužkovú. Nie na, ale nebúcham, na Stužkovú. Na Stužkovej bol môj brat. A s Janom. Malý? Malý, hej. A došiel a myslí, či nemá dačo. Vyťal z peňaženky taký joint, že konec. Ja tvojho malého brata. Hej. Čo ti dá? A že zrazu konec, zrazu sme neboli na Stužkovej, som bol ja vo vlaku sám. Fakt. A ten joint som si ho chcel zajebať, nie? Tak som si ho cigol proste na hajzli a došla typka aj s t***om a ma vyjebali von a policajt to vzal, ale toto hento a ja som začal utekať a oni tomu tí policajti tomu c***ovi povedali, že by ma chytil. Na šarišských lúkach to bolo konkrétne, tam ja som tie stromy, ja som behal po spodku a on po hore, vieš, úplne sa myhal pomedzi tie stromy. A zrazu Ninja, som bol normálne datart a do datartu som vošiel. Čo jebe? A zrazu normálne, že je skip, Na šarišských lúkoch. koniec, zrazu totál normálne odbočenie od toho. Zrazu sme boli s typkom v dome, tma, vieš, úplne strašidelný dom a tam bol duch, ty kokot. Úplne hore a sme mali videohovor, vieš, normálne v skupine sme mali videohovor. Aj s duchom. Nie, do toho ducha sme začali krievať, že ty kokot. Vieš, kukutina začal naháňať po schodisku dole. Vieš, a potom, a furt proste, on už bol pri nás, som zasvietil na neho, že ty kokot, no čo, vieš, a tak dole a potom ma posadol ten duch. A čo si robil? Posadil. Posadol ma ten duch. Posadil. No a potom som sa zobudil. Aha. Ešte si možno posadnúť tým duchom, čo keď to nebol sen, vieš. No, Ťa posadol a... A nemáš nejaké iné známky správania odtedy? hej. Čo robíš ináč? Umývaš si riť naopak? Nie. Inou rukou. Akože nie inou rukou, ale že si Alebo použiješ aj to toaleťak, či... Čo si vieš? Kopať vlastný kokot do zadku. OK. To je useful. Ma A na bielej kolobežke odišla preč. napálili s tým, že Modrým proste posvietením. prišla krčmarka, na ktorej teraz si nahrávame tento podcast na čierno a postavila sa na elektrickú kolbežku v zimnej bunde, čapke, šále Bielej kolobežke. a bielej kolobežke a odpalila to preč. Ja som sa vtedy zľakol, odišiel som, lebo som si myslel, že proste to je vážne. Potom som si myslel, že sme robia piču, prišiel som naspäť a oni povedali mi, že to je pravda, že ona proste odišla. Akože neverím mi to teraz, ale... No, keď ju dobehneš, Ale tak... urobte si názor sami, poslucháči. Áno, Vy ste tu boli, vy viete. Počkaj, Ako si to myslíš, že živé sny, pokiaľ ostanú sny? Akože ja? Hej. Neviem, lebo ja často vidím budúcnosť vo snoch. Akože taký, ty kokos, A nemyslíš, nie je to proste len déjà vu? Ale máš to, keď Nie. si ten sen pamätáš. Ja si ten sen pamätám. Ako keď som bol menší, som si pamätal sny a potom sa stali skutočnosťou. Tak to myslím skôr, že pokiaľ to zostane snom. Ale jak tam že presne do písmena, Áno, alebo sa stalo áno. niečo. Keď som bol menší, tak sa častokrát stalo úplne to isté, čo som sníval. A víš za nejaký príklad, alebo niečo, alebo... Akože, teraz keď si to tak zoberiem, tak to je úplná pičovina. Do piči, však rovno na mňa, ja sa pozerám rovno do kamery. No však aj tak si chcel tu byť, nie? Hej, asi hej. Čo myslíš, že vyleta všade tvoje plagáty, alebo čo? Ja si myslím, že... Máš miestny úchyl. Hej, že desert chodí tu na, zajebte ho, keď ho uvidíte. Keď sa, tak na tým, keď sa zamyslím, tak je to pičovina, lebo proste to bolo taká klasická stráčka, čo si robil každý deň, vieš. Čiže to bolo dosť pravdepodobné, že keď sa ti o tom sníva, tak sa ti to stane. Ale párkrát sa mi stali aj také veci, že som z toho ostal piči, že nikdy som ich nerobil a zrazu potom sne som ich robil. A neviem, že ešte to nebolo aj taký, neznášam to slovo, manifest. OK. Že som to videl v tom sne a potom som to... Čo sa stalo? A potom som to chcel robiť. Akože môže to byť aj určite spoločné s tým, ale veľa vecí aj neviem, že si na nich nespomínam, ale mám takú silnú skúsenosť s nimi, že sa stali a nikdy som ich nevidel a potom sa to naozaj stalo, akože som ich videl vo snoch a potom sa to naozaj stalo. Čo neviem ovplyvniť, akože ja som absolútne vtedy to nevedel ovplyvniť, keďže som taká musel šoferovať a pritom som nikomu nehovoril, že musím niekam šoferovať a zrazu tam niekto šoferoval, akože z mojich rodičov a sa to stalo. Si myslím, že tie malé deti
tým, že sú viac napojené na ten prítomný okamih, tak sa im deje viac zaujímavých vecí. Príklad so strikom. What? Ne. Čo so strikom? Tak to nemyslím ako, že so strikom môžeš mať ty svoje skúsenosti, Roland. Hej. Chcel som ešte hovoriť o tom, čo som ja na začiatku začal, ku tým transvestitám. Že vieš, Čo kedy? To si nechcel, a teraz... alebo ty si na začiatku Aha, hej, začal. to som hovoril. Áno, že proste, že musí hovoriť, že je super mať ženu s kokotom. No. Ale... Je to taký zaujímavé, vieš. Ale nie, Podľa mňa... to počúvaj. Si zober, že je... Neklepkaj. Prepač. Akože neprepač, potom sa mi prepačuj. Chcel som hovoriť o tom, že je to zaujímavé, že ty povieš, že máš ženu s kokotom, dobre? A zároveň má kozy. A zároveň má kozy, áno. Ale... Muž? Chce piču. No, však Akože- hej. Tak vám môže sa tiež ohrať, vieš. Áno, počujem ma, ale muž, hetero muž, proste na to, že chce piču, ale proste keď žena má kokot, tak je to zaujímavejšie. Ale aj tak chce jebať piču. Čiže to je potom to je o tom, A to je jak piči, keď žena s kokotom chcete v piču. Tak ja si otvoril úplne nový. OK. Jebe ti. O tom mi išlo. Rozvinúť túto debatu. No, toto, o to. Čo keď ženy si hovoria, že by chceli, no, tiež akože muža s vagínou. No, No, si dobre, že žena s kokotom bude jebať muža s vagínou. To je tak- jaký tak to úlet, ty už kokot. potrebujem vagínu. No a si dobre, že ten desert príde za tým doktorom a že ja potrebujem vagínu. No, A ty, že, asistentka. Sestrička. A teraz to môže zobrať tak, že ty kokot, že buď mu odreže ten kokot a mu dá vagínu, veď Tam si praví predstav, že by vagínu. ti zdravotná, Alebo dopraje vagínu. ale si predstav, že by ti napríklad zdravotná poistenia prehradzala také veci. Že proste No, v rámci, jebe. hej, neviem, proste to, aby si sa precvičoval, alebo niečo, vieš, aj proste, Som sa bál ísť na základ. aby aj v rámci Semena bolo psychohygieny, vieš, proste, že máš proste, no aj do bordelu. A ja ti poviem teraz srandičku. No daj. Ja chodím, že nechodím, ale chodil som často teraz na OME a stretol som tam jednu transvestitu. Kde na on? Na OME. Čo ome? OME TV. Si honíte spolu. Omegle to je? No akože niečo také ako Omegle. OK. A teraz, ak o Omegle hovoríš teraz, ma napadla taká vec, že čo keď tí hovniči hľadajú druhého hovniča, že by si spolu... Ale jasné, tam sú furt honiči. Ale tak, Na že- OME sú furt honiči. Typek, čo si honí, nájde typek, čo si honí a si honia proste spolu, chápeš? Ale vieš čo je najväčšia halu, že tí honiči sú proste skrytí pod paplónom. No však jasne, že on Nevieš, že čo je hominč. On nehľada minžu, ale druhého honiča, podľa mňa. Moja teória taká je. Som bol na tom OME a stretol som tam jednu transvestitu a tej všetko preplatila poisťovňa. Všetky jej operácie. Dôvera. Fuck. Dôvera, hit up, us, Dôvera reclaim. ti preplatí všetky také operácie. Áno, proste všetko. Všetko preplatila dôvera. A to podľa mňa muselo mať nejaké rozdelené, alebo je to zaujímavé, akože. Bude to akože, no, tá tranzícia, to je tiež... Akože vieš, lebo keď teoreticky to máš od lekára, to vieš, to nie je možno tak, že si, ty sa rozhodneš. Jasné, to musí mať ako potvrdené. Aj ti určia, že sa fakt mentálne nestotožňuješ s tým, aké máš telo, tak a máš proste tú psychickú Poruchu. poruchu, že necítiš sa v svojom tele. Ale akože brutálne. Dá to zmysel, ale hej. Janý shoutout. Ale Môže, šára, dôvera, sponzor raz. Keby si nás sponzorovali do ďalšieho podcastu. Keby náhodou niekto z dôvery počúva nás podcast, tak je tu Desert, Hugo a Roland. On má aj priezvisko. Roland Bandy. Dokonca. Hugo a Desert nemajú priezvisko. Oni sú bezrodiční. Vysoko ešte. Roland je z najvyššej pič Aj, to je hierarchicky iná kasta. postavený. Mňa napadá k tomu ešte, že tam nedovarili všetko. OK. Napríklad som počúval proste podcast s Borisom Kolárom, že ste videli. Neviem, to majú takí Oscara? dvaja chalani, hej, asi. OK. No. A on tam hovoril, bo mal takú aféru počas korony, že proste si písal s nejakou transkou a všetko. A on tam hovoril, že to je presne také, že keď proste ženy napríklad snívajú o tom, alebo proste majú také
predstaví, že niekto znásilnil alebo dačo, tak vieš, pre muža je také, že presne, že proste by mal niečo stránsko, hej. Proste aj tak presne som písal všetko, ale nikdy si nemal nič a som tak povedal, ale že proste písať ja také, že tu máš pekné myšlienky, ale nikdy to nechce zažiť. A presne som taký, že presne, keď ženy snívajú o tom, že boli znásilnené a proste taká fajná hra v posteli alebo niečo, ale nikdy to nechce zažiť reálne. A presne som tak podobal. Ja by som chcel, že má žena tak nasilnila. Pekná žena. Predstav, že normálne ide, že pekná bába a to ide znásilniť. Ty kokon, dám by som A ja si neviem predstaviť, že má žena znásilnila. Čo by ani to až Neviem, počúvaj. Te drží a proste na tebe, ako vieš. To je jediné, čo ti môže robiť. Bohoň, jak to je. Takže to je znásilnenie, že vieš, iný je, lebo proste žena proste tak či tak vždycky dostáva, chápeš? Takže to neviem znásilniť. Škareda, počuj ma. Ja som Vidíš, žena... normálne, Ty vlastne... že ja Lebo ona vlastne dostáva od teba furt. No jasne, to máš jedno, chápeš? No, a čo keď všetky znásilnenia mužmi boli práve, že žena znásilnila jeho, ale oni to zobrali, jebali... Vieš, ona mu tam... Počúvaj, napríklad, ja to poviem na svojom názore. Ja si myslím, že škaredá žena by ma nedokázala znásilniť, lebo by sa mi nepostavil kokot. Určite. Áno, lebo proste to potrebuješ, aby ťa dokázala znásilniť, vieš, lebo ona sa potrebuje nejak spraviť. A na to, aby sa ona spravila, potrebuješ tvrdý kokot. Ale podľa mňa, chápeš, to nie je o tom, že... Že by ťa nezradil vlastne. Podľa mňa, keby, chápeš, ťa stimuluje, alebo čo? No ale akože... Ti prikryje ksí. Nie, z gay porna sa postavíš, aj keby sa stimuluješ. Hej? Neviem. Čuješ, ale podľa mňa... Rozmýšľam tým teraz. Podľa mňa, vieš, keby že prikryje ti ksík, vieš si začneš pred sebou, jak sa ti hrať s kokotom, alebo niečo. No neviem, proste keby, že som v strese a v strachu. by ti dvihol kokot hore. Nie, Ale počúvaj, máš adrenalín. ty by si, ty bol, adrenalín a kortizol, keď máš kortizol v sebe, tak sa ti nepostaví, proste si úplne smutný z toho. No akože zás, no. To adrenalín, dobre, adrenalín je jedna vec, ale tebe, keby chce niekto zasilniť, tak máš strach. A to je kortizol, stresový hormón a vtedy sa najhoršie jebe. A ty by si mal, ver tomu, že keby, že... Sa si nepostaví, bo má... Ale na opačnej strane to funguje lepšie. Ver tomu, že ešte keby ťa chce zasilniť... Ty kokot. Fuj, ty kokot. Ver tomu, že keby ťa chce znasilniť škaredá žena, že by si mal kortizol v sebe a strach a že by sa ti nepostavil. Ty pekne vonia. Kto? Tá žena. Tá žena? Ne, si predstav, že by ťa chce znasilniť, neviem. Predstavte si všetci, ktorí počúvate tento podcast, aj vy teraz so mnou, Hugo a Roland, najškarečú ženu. A si predstav, že by ona ťa prisadla a chce ťa znasilniť. Postavil by sa ti? Isto, že nie. No vidíš. A normálne by som si kokot normálne pomocou myslel, by som si... A dokázala by ťa znasilniť? Isto, že nie. A teraz si predstav to, že ty ideš znasilniť najškarečú ženu, ktorú poznáš. Hneď by sa ti postavil, keby že ju chce znasilniť. No to uvaž, hej, čo by mi teraz stalo. Už mu stojí, ty vole. len, by znasilnil, alebo... už len v tom majú muži výhodu. A preto môžem pokladať bielých heterosexuálov za najväčších násilníkov. Dovidenia. Starí pičujú na nás, že sme mladí a my pičujeme na mladých, že sú soft. Vieš čo myslím? Že ja si myslím, že to je tendencia pičovať na mladých. Ale on to není viacej soft. My sa proste len nejak vyvíjame určitým smerom a si myslím, že aj títo mladí, ktorí sú teraz mladí, budú pičovať na mladých, že sú mladí. To je normálne ty kokot taký, že... Áno, začarovaný kruh. Takže budeme, už teraz chápeš, keď vidíš tú generáciu alfa, ty vole, čo je vychovaná... Už to drzí na mňa. Na mňa, čo mám 20 rokov. To sú takí, že oni musí vieš, akože... Pre nás taký, že odpad, ty vole. Ešte hodne dlouho, chlapče. A možno, počúvaj ma. Dobre, možno sme teraz veľmi liberálni a možno naozaj to ide do záhuby. A o 10 rokov si toto vypočujeme, túto nahrávku, keď sa ešte nahrávam. Možno o 10 rokov si... Pivka bunkry dávaj, ty vole. Možno o 10 rokov si počujeme túto nahrávku a povieme si, že... My sme boli takí kokoti liberálni sprostí, že sme tých mladých nechali toto proste podstúpiť a že sme im verili. Vieš čo myslím? Že proste... Nikdy nevieš. Ale ja si myslím, že proste...
Evolúcia je zmysel. Minimálne dobrú myšlenku si teraz tak nastavil, že človek sa stále vyvíja, minimálne sa, že každých 10 rokov sa ti úplne zmení, akože... Áno, musíš prehltnúť žuvačku, aby ťa neresetovali. Teraz máš proste taký, akože, pohľad na svet, vieš, liberálny, takže o 10 rokov musíme zakoniť viac menej možno iný. Tak si zober, že... Ako záleží, hej, ale tak minimálne, hej, akože teraz 20-ka je presne taký zlomový bod, kedy si proste extrémne zmeníš názory, všetko, a neviem, ak to je 30-40, nezáleží, že som, ale sa tak hovorí, no, že... Neviem, to. Takže je tebe zaujímavé, sa že... zmenili názory. Roland, tebe sa zmenili názory. Tak, neviem, asi, hej. Bol si pravicový a teraz si ľavicový? Tak nie. Ja som bol plne dosť extrémista, vieš. Po niektorých veciach sa zmeníš. Ja som bol taký viac sajúz, hej, jak toto Taký Amerika. som bol menej kokot, teraz som viac kokot. No až tak. Neviem, ja si pamätám, že vo 10 rokoch som sa strašne zmenil. Že každých rokov, aké by one. Hej, to je rozdiel je kokot. Ale bojím sa toho teraz pri 20-ke. Preto som prehotol žuvačku včera. No. Poznáš tú konšpiračnú teóriu? Dačo mi to hovorí, ale môže mi to Zober, že on miesto toho, že si začne, nebude si honiť pravou rukou, ale začne ľavou. Nie. To je o tom, že každých 7 rokov, že žuvačka... Ja si viem honiť aj Srdciatku nohou. Nohou neviem, ale... Že žuvačka sa ti rozloží v organizme za 10 rokov a ty... Presne, hej, že sa ti neresetuje, alebo všetko sa ti vymení. Hej, za 7 rokov. A tým, že máš 10 rokov žuvačku v sebe, tak ťa nedokážu vymeniť a furt si ten istý. Preto som včera zjedol žuvačku. No, jada, Dobrú noc. Jasné, že to je pičovina. Teraz máte žuvačku, okamžite ju prevetíte. Teraz dokiaľ vás zvážu. Ale iba jednu. Skôr než to zmážu. Iba jednu. Môžete aj dve pre istotu. A dve ešte to je pohode, ale potom to už není. Už sme dopili všetci pivom. No, to bolo rýchlo. Ako pri takej debate som smerný raz bol, akože. Ešte Pivo nie, za není. 50 minút sme to vypili. Ešte chce to pivo. Nechce. Ale iba 3. Naozaj iba 3. Ja vám dám všetky moje love na stôl. To sú 20 centovky. Hej, čo ti jebe. 50. Neviem, popočítaj to. Nepískaj. To ti píska, ty kokot. Popeňazuj. Taký účtovník normálne, účtovnícky sa. Kámo, popeniazuješ mi to, ďakujem. Popeniazuješ mi to. Som ti dlžný. Popeňazuj, bracho. Čo by jak to popeniazoval teraz? A on je strašný v tomto. On je silný. 95, 2,95. Mám tam K tomu váš. takú peniaze za to, čo môžeš. A idem Rozmena celé. s tebou vrátiť toto, čo môžeme peňažky dať. Ja vidíš. Kámo, tu sú ešte love v tomto, ne? Ona ti dá love. Ona ti dá love? Na piču mi nedalo. Nedá ti love za to? Ale hodíme ich preč. Dáme. Hodíme, že kúp si niečo na seba. Tu máš dyško. Ďalšia zaujímavá vec je závislosti. No, to je veľmi zaujímavá vec. Čo tebe to... No si povedal, keby sme to mali dohodnuté jak piča. Že teraz začneme rozprávať o závislostiach. Tebe jebe? Však áno. No ale začneme bez Rolanda, bohužiaľ, ale tak môžeme na to. A takú zaujímavú vec o Rolandovi, bez Rolanda, ako mnichovská dohoda, kto vie, ten vie, kto nevie, ten si zistí, lebo proste to sú dejiny našej histórie. Pozrite si dejepis inak. Aha, ja som do nej bol zamilovaný. Akože mne sa nepačilo, ale on v takom je Ja som do nej bol zamilovaný počas môjho akademického týždňa. Maturoval som z dejepisu. Myslel som, že to bude... Každý deň, no akože. Myslel som, že to bude o Rolandovi bez Rolandovi. Ja vyšli lacnejšie ako v plasovke. Ja si to zobral. Tá kokot normálne, už ak som platil, tak som zistil, že som kokot. Takže, jak sme hovorili, nikto by nemal začínať so fajčením. A keď sme to nerozprávali, tak sme proste už viacej najebaní, ako sme boli predtým, ako sme to rozprávali. Super úvod, ja si myslím. Správne ako má byť. Áno. A je už tu... Taký, ktorý uvidíte len u nás. Je tu už s nami aj Roland, ktorý teraz pred... Koľko už nefajčíš, Roland? Mesiace.
ktorý Roland už nefajčí 2 mesiace. A... Počkaj, nešúchaj toto, kamo, bracha. A je to vedecky dokázané to, že zo 100 ľudí... Normálne taký si, oni, koľko, čo si kúpal hodok na benzínke, asi sa jebol, Nepúšťaj to tu. že môžem jeden hodok zo horčicu. Zos? Zos Horčicu máte? Táto ty si tiež povedal zos. Setku. Je veľká šanca, že z tých ľudí, ktorí prestali fajčiť, zase začnú fajčiť do roka. Roland, ako to cítiš ty? Koľkokrát si už prestal fajčiť a koľkýkrát teraz začínaš fajčiť od znova? Teba. Ako demotivoval, nie? Na začiatku. Zrušil. Ale Asi myslel, že to budem brať seriózne, ne? minulý rok, ty kokot, som prestal fajčiť. Takisto, jak teraz som prestal fajčiť. Normálne v takom poradí, nie v takom poradí. V takom poradí to pič. V takom poradí mesiacov. No, v takom poradí mesiacov. Konštelácia hviezd bola... Jebe ti moje pivo, kokotko. Nešúkaj po stole. To je... Si škrapko lidi, keď chceš, že nie po stole. Tu máš, Tu mám čo? tu máš stôl. Nechytaj mi penis. Hej, To je bomba. Strich? Ale ne. to je klada. To nie je ťažké prestať fajčiť. Počkaj, povedz to do začiatku. V rovnakom mesiaci. To tiež som začal prestal som fajčiť tiež tak z apríli cca. Aj minulý rok. Jak som ti videl. Ale minulý rok som zase bol doma 2 týždne. Takže som to mal piči, som nechcel, proste som ani nemal chuť fajčiť, som bol chorý. A som nechcel. A teraz som proste prestal normálne, ja na deň, proste útorok som bol v robote a som týždeň na to si kúpil tabak. Ty kokot, celý tabak som mal skoro a som si povedal v stredu, že dneska nefajčím, že tu mám pič. Si proste, že dneska nefajčím. A z jedného dňa som si povedal, že kokot, že už nebudem fajčiť vôbec. A som prestal fajčiť. Taký impuls. A A jak dlho ti vydržalo vtedy? Tak 2 mesiace. A teraz to je mesiac nejaký? dobre. Mesiac, ne? Chemická? Čo chemická, ty kokot? Neviem, hovor ty, čo si chcel povedať? Nie, že jak dlho to má teraz? Treba, že také velo alebo také nikotinové vrecúška proste ty kokot si dzigneš. To je úplne iné. Cigaretu, ak si jemieš, ty kokot, to je v piči. Tak tam nemáš ti Že tam máš toľko sráčik tých cigaretov v tom dýme, v kokotinách. To normálne sa dojebávaš. A to, ak máš dáme nikotinové vrecúška, je rozdiel, aký To máš tam čisté, máš. čo ja viem, Siberiu, alebo také tie tabaky úplne, že extrém, že tabak. Že úplne, že si digneš normálne na palec si tam bereš, a keď kávu máš, tam máš taký tabak, to je podľa mňa hnus. Ale jak máš nikotinové vrecúška, to máš čo v tom? To máš čistý nikotín. Tam nie je ani tabak, ani nič, tam je proste nikotín. Jasné. Ale aj nikotín je škodlivý Ale sám o sebe. keď- Čo sa týka srdcovo-mozgových závad. No jasné, ale si zober také cigarety, to však A to je... hlavne, Ale že áno, ten áno. tabak, vieš, to ešte spaluješ, vieš, to je dým a to je všetko. No jasné. Tam máš 69 karcinogénnych jednotiek. 69. Super číslo, ale úplne na piču, keď si to tak zoberieš. Na pičke to je o rakovine, no. Áno. No a čo, to len si povedal, len zlomok toho, čo tam je. Ešte tam sú ďalšie veci v tom. Nie, 69 je karcinogénnych. No ale tam, Čo ti tam, spôsobujú rakovinu. Horšie veci, jak rakovina, môžeme ešte, no. Hoci čo, to tam ešte sú oveľa iné veci, chápeš? Čo ťa tiež to je. Dežubovajú, No dobre. a určite sú nechutné minimálne, no. Dobre, Roland, ale teraz si zober, že nejaký poslucháč našeho podcastu, napríklad ako ja, ktorý som závislý na nikotíne, berem nikotinové sáčky a dostanem extrémne silný absťak. Čo má vtedy ten človek spraviť, keď dostane extrémne silný absťak? Ty kokot, to je tiež. Chemicky. Keď máš absťak, si musíš dať. Si beháš po dome, nevieš, čo máš robiť. Áno. Ten moment taký si, že nevieš, čo je to. Že chceš robiť všetko, ale zároveň si chceš len dať tú jednu vec. Ťa nebaví, proste dajme tomu, kúkaš doma telku alebo dačo a v ten moment ťa to nebaví, chceš, proste si dáš cigu a nevieš, čo máš robiť. Áno. Ten moment normálne chceš ísť, čo ja viem, normálne dačo si nájsť, normálne sa podľa mňa, vieš, ten moment keď sa máš- nudíš len kvôli tomu, že chceš si dať cigu a nemáš inú, nevieš čo. Áno. Ale zober si, čo znamená absťak, hej. Absťak je proste, že tvoje telo to chce.
Áno. Vieš, a tým pádom to je pre mňa v pohode si dať, lebo proste tvoje telo to vyžaduje vtedy. Ona asi vie prečo, lebo fakt mu ho to dodrbáva a mu to robí zle, vieš. Heroín tiež, že Raz som počul takú myšlienku, že napríklad si zober, že napríklad keď príde z tebou bezďak, vieš, a ty mi dáš peniaze, lebo vieš, že sa to kúpi chlast. Ja mu radšej dám chlast tam. Ale presne, že to je o tom, že proste je lepšie, že ten človek má mať chlast a vďaka tomu, chápeš, stráviš dobrý skutok, nie že sa, lebo tak to je taký, že chápeš, dám mu peniaze a prakticky zase ho dojebeš prakticky tým viacej, lebo sa opije, alebo dá si kúpi chlast, ale pretože to je dobré, že si kúpi chlast, lebo chápeš, nemá absťak, vieš. Že je lepšie, keby ten má človek byť na ulici sám v noci a proste mať absťak a radšej mu kúpiš ten alkohol, vieš. Že si myslím, že proste keď máš absťak, vtedy je to fajn proste si to dať, hej. Ale to je väčšinou, keď dám bezdomovcovi lovia, lebo to není sranda. že mu ešte poviem, že nech si kúpi chlad na to. To môžem dosvedčiť. Akože... Alebo mu kúpim rovno chlad. Dúfam, že žiaden z našich poslucháčov nie je alkoholik. Ale to môžem dosvedčiť, okrem nás troch, áno. Ale to môžem dosvedčiť proste, že Roland, na Silvestra sme išli z party a tento pes Roland vedľa mňa normálne trom bezdomovcom rozdal šoty, že nech si ich dajú a s tým, že ku tretím sme prišli, že nech si dajú a oni nám povedali, že nie sú bezdomovci. To bola najväčšia halúz v mojom živote. Tomu ver. To bola... Tak to bolo, normálne, či už Ako som hovoril, že keď naši posluchači fajčia a proste sa toho zbaviť a dostanem sa k tomu, že ok, vysadil som a zrazu som absťaku, čo mám robiť. Tak už si daj si cigu a skôr musíš to zmeniť, akože v tom, že nemôžeš proste si, je to pre mňa tak chlapské a drsne, že ok, dneska už nefajčím a proste nikdy nič, ale presne sa dostaneš potom k tomu absťaku a potom už väčšinou ľudia človek to spadne, hej, že to je pre mňa sračka, že keď už chceš kvitnúť, tak musíš postupne, hej, že fakt, že si dávať menej a menej a tak sa vyhneš absťaku, vieš. Že podľa mňa už keď máš, ok, že vysadíš a môžeš to skúsiť, ale fakt, že keď sa absťak musíš si dať, lebo fakt to není sranda. Práve, že ani ne. Ja od kolegu, čo fajčí 15 rokov fajčí a presto tiež fajčí z dňa na deň. Hej. A nefajčí. Teraz. Ale vieš, to je individuálna vec mysle, že vieš, niekto je silnejší, niekto je slabší a niekto, napríklad ja tiež na proste drogy alebo proste na nejaké veci nereagujem nejak silno, fakt. Že mne proste sú ľudia, ktorí sú na to nachylnejší, niektorí, ktorí sú menej, hej, takže pre mňa proste ľudia niektorí viac mu udrie absťak alebo niečo. No, teraz priznal, že bere drogy. Neberiem, ale proste keď som... Ale však Dačo vyskúšal. Ale proste ja si... Taký drogový víkend, občas máš taký drogový víkend. Áno, ja som bol taký, vieš, že keď si na party alebo čo, tak chápeš, že tu prídeš akože s niekými. Akože nikdy všetko boli vlastne ľahké veci, ale že mňa to nikdy nereagovali k ostatným, vieš. A som, že ako ja hlavne som to vždy kombinoval s alkoholom. A som, že nikdy, vieš, neviem čo... No ako ja tiež čujem, že alkohol normálne ťa vieš, normálne trefí, ti povie, že dáš si M-ko, ty povieš, že nejebe ti, vieš, kokotiny sa ožereš a že pre tebou čiara na stole a že dáš si. Ale také sú v živote, neviem. Ne, však vyskúšaj, vieš, zrazu si dáš kus a že... Ale pre mňa, akože čiaru by sa, alebo heroin by som dal v živote. No heroin, nie. Ako pichnúť si niečo, alebo cez noc, to by som nedal neopitý, vieš. Ne? Čo cez noc si digneš od stole? Cez noc vôbec, čo si? MDMA. Ja by som nedokázal. Ne? Jaký strik kokot, čo mne, keď nevieš rozprávať, to není výhovorka na to, že to je strik kokot. To je pravda, že autentický. Hej, a kto to bude strihať? No však ty. Ja viem, prečo sa tam robím tie strihy. Jak sa máš vymotať z toho, lebo napríklad ja, fanúšici, alebo to je pičovina fanúšici. Ja si poviem, že rok nepijem. Nie, rok nepijem je v pohode, ale alkohol je v pohode, lebo alkohol nepríjmaš na dennej báze a keď ho príjmaš na dennej báze, tak tento podcast nie je pre vás. No, Z tohto podcastu vás odkazujem na liečebňu alkoholickú, ale na dennej báze som príjmal nikotín na základe sáčkov. Na základe nikotínových sáčkov. Nikopodov. Áno, na základe nikopodov. Nie na tabaku, ale proste nikotín, čisto nikotín do tvojich žil. A teraz
Ja už som veľakrát prestal, ale vždy to bolo vo cudzom prostredí. A najťažšie je prestať vo svojom vlastnom... Máš Nikopody. Ukáž. Najťažšie je prestať vo svojom vlastnom prostredí. Pičovina, dobrá. Jasné. Vyrábaj sa. Ale Najťažšie je vždy prestať vo vlastnom prostredí, tam, kde si doma. Čo ti je vo Grécku. Lebo keď som bol teraz 2 leta po sebe v Nemecku, tak tam som vždycky Izičko, sorry, ak tu mám krv na mojho toho, jasné. Izičko som tam prestal. Absolútne som nemal problém s tým prestať. Tak iný režim. Iný režim a to, že zmeníš prostredie, ale proste furt, keď som sa vrátil tu tak som vždycky začal. Tvoje telo, vieš, a tvoje vedomie, že ty nie si podľa mňa taký silný, ako si myslíš, že vedomie a podvedomie je pre mňa vždy silnejšie, že proste tvoje telo ťa fakt, že nutí robiť niektoré veci. Že To je chemická závislosť. Hej, že, ale no, že proste keď si hladný, ty, neviem, povedzme, že nechceš proste schudnúť, že si povieš, že ty, že neješ, hovno, proste fakt, že ty, tvoje mysel ťa zlomí a donúti, proste. Že ono proste má, ten púd seba zachovuje a podvedomie, ono ťa je silnejšie v tvoje vedomie a tvoj, neviem, akože nejaký mindset alebo čokoľvek, že to by si sa divil podľa mňa. Ak sú nejaké ľudia, že či vôbec máš nejakú slobodnú vôľu alebo niečo, že proste... Na tým sa dá polemizovať. Podľa mňa to vieme tu o tom filozofovať. Teraz pre tento účel dajme tomu, že máš slobodnú vôľu. Hej, že si zober, že aj to je polemizovať, že si zober, že fakt, že mám slabý mindset alebo niečo, lebo som nezvládol nejakú chemickú reakciu v mojom mozgu, ktorá ma donúti niečo robiť, že preto som taký, že v pohode si dať, lebo fakt tedy telo ťa ničí a bude ťa proste drtiť. Hej, a bombardovať, dokiaľ to nespravíš, takže je to slabšie. A poviem vždycky problém v tom, že proste, že to prestaneš hneď. Nemám skúsenosti so závislosťou, lebo ja proste nie som ani na alkohole, proste keď som pil veľa, alebo čo aj každodenne na intraku, proste ja som si nikdy nevytvoril nejakú závislosť, alebo som nemal nejakú túto. Ja mám celkom dobrú asi na tú genetiku. Ale si myslím, že je fakt problém v tom, že je najlepšie, keď proste postupne prestávaš. Že napríklad, neviem, mám tabák, že čistý nikotín, tak si kupujem slabšie, alebo nedávam si každý deň, si každý druhý deň, že proste deň vytrčíš. A proste, že fakt si to kontrolujem. Lebo to je presne vec, čo keď ty pôjdeš na zachytku alebo niečo, tak presne ti začnú robiť. Oni povedia, že teraz už ti nedáme nič. A teraz te preruším ja. No poď. Tam je ten problém, že ja som si včera povedal, že si kúpim slabší tabak, ja som dával 6-kový, teraz som kúpil 4-kový. A je ten problém v tom, že ja si ho dávam častejšie než 4-kový tabak. Lebo je slabší. Áno. Lebo to, jak hovoríš, každé individuálne na tom. Niekomu, tak... Ale tak furt tam doplním, jakú takú tu dal. Áno, tak to zhrním pre všetkých poslucháčov. Každý si nájdete cestu k tomu, aby ste si odvykli od toho vašeho zlozvyku. Či už je to akákoľvek a tá látka akákoľvek. Buď postupným, keď viete, že na to máte, alebo absurdným upuštením od toho, čo máte. Ja vám môžem povedať z mojej skúsenosti, že najlepšia cesta bola to, že som začal žúvať tabák, nikopody, ale keď chcete prestať fajčiť a fajčite a kúpite si nikopody, kúpite si jeden puk, ten vyžúvate na plno a potom si začnete dávať do žutkače, čo už vám nič nerobia. To je nezmysel, čo som teraz povedal, lebo to musí byť závislé na tom, aby si to dokázal dávať. Mali prestať. Strih! Nie, To nedokážeš po jednom puku, kamo. To sa musíš na tom stať závislým, lebo ty keď prestaneš po jednom puku žúvať, začneš fajčiť. No, akože je to tak. Ja si myslím, že to, čo dezert, teraz si hovoril, že nie je to o tom, že nájsť svoju cestu, Dezert. ale, dezert. Strich? Strich? No, o tom, čo teraz si dezert hovoril, ja si myslím, že to nie je úplne pravda, že každý si, akože hej, každý svoju cestu, ale po mňa najdôležitejšie je fakt, že odborný. Fakt sú tu ľudia na to, sú na to proste linky, proste anonymne pomenovať, hoci čo sa nájde. A sú na to možnosti. A treba využiť nejakého odborníka, ktorý fakt povie, že ti a navedie ti, aká je tvoja cesta. Takže po mňa nie je problém fakt ísť niekde
sú špecialisti na to, hej, na nejakú túto, na závislosti, že ak sa to dostať a že či tebe vyhovuje viacej, že proste skokovo, alebo proste či postupne, alebo že aké náhradné látky, alebo možno nejaká strava, alebo čokoľvek tam môže hrať, ja vôbec sa to nevyznám. A podľa mňa ti vie povedať také bomby, že ťa odrovná a ti pomôže, lebo fakt my si podľa mňa často sme presne takí egoistickí v tom, že ja viem, čo je správne a ja som ten chlap, ja sa teraz zdvihnem a proste vždycky zlyham, ale kamo, stačí jedného typka, ktorý ti povie 3 vety, ty vole, a máš úplne si z toho vonku, že podľa mňa to je tá blbosť často, hej, čo každý robí. Do tejto časti by sa zišlo dať do popisku nejaké linky a čísla, kde sa môžete poradiť. Toto, čo teraz povedal Hugo, dáva asi najväčší zmysel, keď ste to počúvali. Ja sem, keď vás to zaujíma o závislostiach. Keď ste závislí na našom podcaste, kupujte, koľko sa len dá, je to len dobre. To nie je závislosť, Ale čo kupujte? Ešte nemajú čo kupovať do piči. To musíš tým dať Čo? do hlavy teraz. Si dáme pre ženy odliadky našich kokotov do piči, že Roland, Hugo a sa Desert. okúpeme a pridávame vodu, ne? Ale to nevieš, oni budú písať, že čo kupovať. Ďakujeme, že nás počúvate, týchto 3 tupých kokotov, ktorých ani osobne nepoznáte.